Čaute, dneska som si pre vás pripravil také menšie tech video, v ktorom sa naučíme, ako vymeniť hopkomoru v tejto high-cape. Základnú hopkomoru budem meniť za hopkomoru od značky Nextpeed a túto hopkomoru vlastne používam aj vo svojom hlavnom builde. Táto hopkomora funguje na báze TDC systému, čo vlastne znamená to, že prítlak sa dokáže pohybovať iba po vertikálnej osi. Ďalšou skvelou vlastnosťou tejto hopkomory je možnosť zastabilizovať ju voči vašemu frameu, čím vlastne dokážete minimalizovať pohyb vašej vnútornej, hlavne pri streľbe. Môžete vidieť, že vďaka tejto hopkomore sme skoro úplne eliminovali pohyb vnútornej hlavne.
týmto sme sa dostali ku koncu videa. Ja vám ďakujem moc pekne za zliadnutie. Dúfam, že sa vám tento nový typ videa páčil, pretože mám naplánované ďalšie podobné videá. Ak áno, tak mi dajte prosím vedieť dole do komentárov, čo sa vám páčilo, prípadne čo sa vám nepáčilo, v čom sa dá zlepšiť. No a my sa potom vidíme u ďalšieho videa. Takže čaute.